Bitva začala. Stália nemecké jednotky z Ružomberka, ktoré boli umiestnené v priestore. Všetci, ktorí majú príľby, sa kryjú a čakajú, čo bude ďalej. Palba sa presúva čoraz bližšie a jednotky zastreľujú. Ešte raz sa ukázala geniálka s tým deckom. Deti už plačú. Už aj budú dlho utišovať doma. A opäť od Ludrovej prichádzajú jednotky posilnené delostreleckou podporou a sú pevne odhodlané, že zmetú povstalcov z tejto doliny. Tentokrát je ich podstatne viacej. Nemci pravdepodobne zmobilizovali všetko, čo v Ludrovej mali, prípadne im boli prisunuté čerstvé posúdy z Ružomberka. Ono sa aj pospolite s tým pridalo.